Ahojte milí priatelia, vítajte pri ďalšom diele vášho obľúbeného podcastu On Off by Samsung. Musíme priznať, že sme tu nejaký ten týždeň, nejaký ten mesiac neboli, ale bolo aj letné obdobie, bolo obdobie dovoleniek, tak sme si povedali, že trošku si oddychneme, dáme aj vám vydýchnuť a teraz sme tu opäť s ďalším zaujímavým a môžem povedať, že aj atraktívnym hosťom. A to teda nemyslím to v nejakom ako zjednodušenom slova zmysle, ale ja si myslím, že ľudskú krásu skrátka treba pochváliť. A keď sa pozeráte mne teraz priamo do očí, tak presne viete, o čom hovorím. O tej ľudskej kráse. Dnes sa budeme v podcaste On Off by Samsung rozprávať s Karolinou Chomistekovou. Karolina, ahoj. Ahoj. Ahoj, veľmi dlho sme sa nevideli, nepočuli, ale už sa roky poznáme, však? No určite je to nejaký rok. Ty si poďme tak retrospektívne. Ty si víťazka Miss Slovensko 2013. Áno. Chcem ti povedať, že je rok 2021. Starneš. To viem. Ale je to zatiaľ úplne v poriadku. Zatiaľ stále do krásy, takže buď úplne pokojná. Ty si odvtedy samozrejme stihla byť riaditeľkou tej súťaže. Dlhé roky. Doštudovala si vysokú školu. Stala si sa, môžem to povedať, aj úspešnou slovenskou influencerkou a myslím to v pozitívnom slova zmysle, lebo to slovo niekedy má také pejoratívne nejaké také konotácie. A máš na svojich sociálnych sieťach na Instagrame napríklad 150 000 followerov, čo je samozrejme solidné číslo. Takže ešte raz vítaj. Ahoj. Som rád, že si tu. Označujú ťa možno mnohí za akože influencerku. Ako to ty hodnotíš? Je to ozajstná profesia? Ako sa to vezme? Ja som to vždy vnímala, že sme mali okolo seba veľa ľudí, ktorých sme obdivovali, ktorí nás ovplyvňovali, ale vlastne s nejakou tou dobou a s tými sociálnymi sieťami a s pribúdajúcou popularitou sociálnych sietí sa ľudia z toho tak jemne, by som povedala, zbláznili a myslia si, že len to je v podstate práca, že keď vidím nejaké deti, ktoré majú tínedžerský vek a povedia, že chcú byť influencerom, ale a ja stále odpoviem na to, že prečo by ťa mali ľudia obdivovať. Áno. Čo je to za tebou, že čo robíš, alebo že čo je také, že zaujímavé, že čím inšpiruješ ľudí, lebo o tom to vždy bolo, o tom vždy sme sledovali, ja neviem, modelky, hercov. Áno, že ľudia odvždy sledovali niekoho. Áno, vždy ste si našli nejaký tip, ktorý sa vám páčil, však si to pamätám a niekedy to bolo možnosťou, ja neviem, magazínov, že si prečítal, že čo používa tá modelka na vlasy, na pleť, ako cvičí jedno s druhým. A teraz sa to vlastne prehodilo do tých sociálnych sietí, čo je fajn, lebo je to ako veľmi rýchla inšpirácia a nájdeš tam všetko, ale trošku by si ľudia mohli podľa mňa uvedomiť, že čo je reálny život, čo je realita, čo je možno tá bublinka, ktorá je vlastne na tých sociálnych sieťach, takže nie je to reálna práca, ale je to milé. Je to samozrejme veľmi pekné to robiť, je to úžasné spolupracovať so značkami, ktoré máme radi. Áno, ktoré ťa inšpirujú napríklad tiež, alebo súzvučia vlastne s tebou. Takže dá sa povedať, že to influencerstvo ťa živí? Môžem povedať, že je to profesia, lebo pre mňa to je čiastočne tiež profesia, samozrejme. Je to tak, keď to nazvem, že percentuálne 30% z mojich príjmov a 70% sú vlastne iné príjmy, čo sa týka napríklad modeling, alebo tiež sa vlastne aktívne venujem rodinnej firme, čo máme, čiže tam sa aktívne zapájam a to je už úplne, že iný segment poľnohospodárstva a development, čiže to, nazvem to, že tie sociálne siete sú pre mňa taký únik z reality a taká vždy sranda a zábava, že človek v podstate vyťaží z toho, čo môže a teraz pamätám si na prvú spoluprácu, kedy ma oslovila značka, ktorú som používala 7 rokov stále a napísali mi z Paríža, že či by som nechcela s nimi spolupracovať a vrajem si, že dobre a čo to znamená? No, že vlastne budeš na všetko zadarmo a vrajem a ešte ti zaplatíme a ja, že aha. Yes, to je aký svet. Tak to je milé. To je ono, ale milé deti, teda počúvajú nás určite, možno aj pozerajú nás aj skôr narodení. Znie to super, ale dobre si to povedala, že ľudia vždy obdivovali niekoho, mali sme plagáty v detských izbách, ale jednoducho tým influencerom to nie je naozaj profesia, že I wanna be an influencer. Chcem byť influencer. Musí človek niečo spraviť v živote. Musíš mať nejaký príbeh za sebou. Tak, vynikať v niečom, aby si mohol inšpirovať v niečom proste iných ľudí. Ako vyzerá tvoj bežný pracovný deň? A teraz myslím skôr na tú influencerskú akože časť. Chcem to trošku porovnať aj so svojím dňom influencerstva.
Tak čo si napríklad veľmi užívam je cestovanie. A s tým vždy si zoberiem, dajme tomu nejaké produkty, ktoré sa odfotia, alebo ktoré sa v podstate využijú, lebo ich mám so sebou. Že je to takéto bežné, že teraz používaš nejakú kozmetiku, používaš nejaké v podstate príslušenstva, mobily na fotenie a je to také, že OK, že v podstate ukazuješ tým ľuďom to, ako žiješ a nejakú časť zo svojho života im odhalíš tým, že v podstate, ja neviem, s nimi zdieľaš, že čo používaš, alebo že ako prebieha tvoj deň. Ja napríklad nie som úplne ten typ človeka, ktorý by ukazoval úplne všetko zo svojho súkromia. OK, že nejdeš až tak, že teraz lebo ako nevidím v tom úplne, na jednej strane nerozumiem, že koho by to zaujímalo, na druhej strane mi ľudia hovoria, ale nás by to zaujímalo ja im hovorím, tak mňa to nezaujíma, že vás to zaujíma. Podľa čoho si ty vyberáš spolupráce? Že už si naznačila niečo, že musí to byť, čo ja viem, že produkt, ktorý používaš, či je to, čo ja viem, ohľadne fyzičného vzhľadu, alebo možno aj technológií a tak toto sú pre teba kritéria, si však? Kritérium je práve buď to, že poznám ten produkt a je to love brand, alebo je to niečo, čo je úplne nové a baví ma to niečím, že je to taká výzva pre mňa. Že je to niečo nové. Poviem, že je to nové a že je to wow efekt pri mne. OK. A prachy? No to samozrejme, akože jasne, že je to dôležité, ale zas som rada, že nie som na to odkázaná, pretože myslím si, že to je cítiť aj na mojom profile, že vlastne neberiem všetko, pretože môžem povedať nie. S tým úplne súhlasím. Ty sa staráš o svoj Instagram napríklad sama, alebo máš nejakých ľudí, ktorí ti možno pomôžu, čo ja viem, nahodiť tam veci, vymyslieť popis, retušovať fotku, alebo tak? Tak ja mám šťastie, že v živote mám okolo seba, a teda aj predtým z tej profesie, čo som robila, alebo teda v projekte, v ktorom som fungovala, tak hrozne veľa fotografov a kamarátov, čiže mi vytvorili, dajme tomu niekedy dávno, presety, ktoré používam stále na fotky. Aha. Čiže to je také, že len, že si to dám že viac menej, a aby to nejak vyzeralo, ale brat je fotograf, takže ten mi pomôže kedykoľvek s fotkami. Sestra robila stylistku a hrozne ubavia aj tieto veci, čiže vždy si tak nejak, keď už tak poviem, že mi z toho šíbe, že vlastne už ani nevidím, že čo je aké, lebo sa pozeráš na niektoré veci a vyberáš z 1000 fotiek, možno 2, tak mi pomôžu viac menej súrodenci s tým vybrať to takéto prvotné. To normálne, že chomistekovci, hej? Normálne, že chomistekovci band. Presne tak. Pýtajú sa ťa ľudia na rôzne rady, čo ja viem, že keď ťa stretnú v osobnom živote, že čo používaš na vlasy, to je, aké to máš, alebo aké to máš zuby, máš ich hrozne veľa. Pýtajú si rady? Stále, akože toto ich hrozne zaujíma. A hlavne tým, že mám väčšinou ženské publikum, tak mi píšu hlavne ohľadne, ja neviem, pleti, kozmetiky, vlasov, ako upravujem fotky, ako sa starám o seba, ako športujem, čo jem, koľko jem, kedy jem, kde jem. Ale ješ. Dobre, okay. Ja to poviem tak, že ja športujem preto, aby som mohla jesť, lebo ja milujem jedlo. A ja inak, ježiš, to je skvelé, dal by som si niečo. Nie úplne teraz, ale potom, keď prídem domov. Ale dobre, tak daj mi jednu radu, takú rýchlu, že do krásy, keď sa ráno zobudím, dal som si svoj beauty spánok, čo je prvá vec, ktorú spraví Karolina Chomisteková. Vypijem pol litra vody. OK. Čiže... A až potom sa ideš vycikať? No... To vidíš, to som si... Dobre, po vycikaní a pol litra vody. Dávaš si do toho citrón? Nie. Ani nejakú kurkumu? Nie, iba letnú vodu. Vlážna voda. Potom mám svoj taký bylinkový čaj. OK, bylinkový čaj. Čiže kým mi to takto všetko... Lebo ja sa strašne dlho zobudzam, čiže po zobudení so mnou nie je reč tak hodinu minimálne a neznášam tie aktívne typy, ktoré... Ešte, že netočíme. Fakt, že ráno. Ja tomuto nerozumiem. Akože fakt veľký obdiv ľuďom, ktorí vstávajú do rádia a ešte máš rozprávať. Počkaj, že rozprávať. 7 rokov som chodil na 6 ráno. A hneď o 6 to bolo takto, že to sa nedá proste. No? Alebo ešte, že doktorov, že vstaneš a ideš operovať. To je pre mňa, že... Ale tak vieš, to operuješ, jak to vieš, zarežeš hore dole, vieš, automatika, autopilot, alebo tak. Využila si niekedy svoj taký, že veľký dosah, ktorý máš na tých sociálnych sieťach, aj samozrejme pre nejakú dobročinnú vec napríklad? Že niečo tak nezištne, že niečo ťa zaujíma. Je dobré, keď si ľudia s takým vplyvom, ako máš ty, selektujú, že ja sa venujem, ja neviem, opusteným deťom, alebo single mamám, alebo zvieratkám. Máš niečo takéto ty tiež? Tak dlhodobo sme vlastne aj s projektom pomáhali detským domovom. Doteraz som v kontakte vlastne s detským domovom, napríklad v Ružomberku, občas im tam zanesiem nejaké veci.
a podobne, ale čo bolo také milé, že sme si vymysleli s niektorými, akože dievčatami sme sa spojili, tým, že máme hrozne veľa vecí, tak sme robili bazár a veci sme dávali vždy na nejakú, ja neviem, bol to jednak na útulok, na zvieratka. Na zvieratka sme toto orientovali, pretože kamarátka má vlastne tiež útulok, takže nejak tak sme sa s ňou spojili a nakúpili sme krmivo, alebo v podstate, neviem, dali sme im tie peniaze, niečo s tým spravia. Ale viac menej väčšinou to otočíme do nejakej takej fyzickej veci, že nie sú to, že tu máte peniaze a teraz robte s tým, čo chcete, že fakt sme za to nakúpili krmivo a šli sme teda tým zvieratám. Áno, ja súhlasím s tým, že to podľa mňa funguje tak, že tvoja malá inšpirácia, čo ja viem, moja malá inšpirácia, inšpirácia iných ďalších ľudí vlastne znásobuje tú inšpiráciu, že to je ako, že bojujeme proti globálnemu oteplovaniu, ale to neznamená, že teraz všetci prestaneme jazdiť dieselové auta, ale keď jednoducho si uvedomíme, že budeme jazdiť len o trošku menej a keď to spraví každý z nás, tak tá zmena vlastne príde. Je to taká brutálna myšlienka, ktorú som teraz dal. Čo by si na sociálnych sieťach nikdy nezverejnila? Dám ti možnosti. Nahota, zbranie, drogy. Počkaj, to si mám vybrať, takže nič z toho. Nič z toho by si nedala. Ale dobre, nahota môže byť taká tá Instagramová OK, vieš? Sú také nahoty nejaké, že... Tak by som to povedala, že mám pocit, že sa nejak ako keby ten rozmer toho a tá laťka sa trošku posúva toho, že niečo niekedy bolo vulgárne a teraz je to prípustné. A strašne sa to posúva a je to extrémne... Tí ľudia, že napríklad stretneš ich a prídu ti úplne v pohode normálni, alebo sú až veľmi introvertní a potom si pozrieš ich Instagram a nechápeš, že proste... Že ako je to možné? Že to je úplne iný človek. Celkovo tá doba je úplne inde a niekedy presne, keď sme boli, ja neviem, na strednej a teraz sme šerovali s niekým kolu, tak to už bola, že wow, vec. Že to už je skoro pusa. To už je tesne. Skoro a pusa. teraz, keď sa pozriem vlastne na tie deti, tak to je úplne, že inde. Že ja mám pocit, že už keď to vidím aj tie iné sociálne siete, TikToky a takéto všelijaké záležitosti, ktoré podľa mňa už som asi stará na to, ale neviem si predstaviť seba tancovať a spievať. V tvojom mobile teraz vidím, že máš Z Flip 3. Je tam niečo, čo keby uniklo, tak by bol z toho galimatiáž? To nie. Nemáš tam nič také, hej? Nič. Ja nie som takýto typ na takéto galimatiaše v mobiloch. Že pre istotu. Je to tak, akože podľa mňa už človek, keď to dá do mobilu, tak nevieš, čím si zahráva. Už to ide niekde. Už to je niekde, a tomu to ja verím. To zase v tomto som ja úplne. Ja si pamätám, ja som mal kamarátku, teda mám stále kamarátku, ktorá hovorila, že mala s frajerom také, že na foťák si spravili pár takých akože šteklivých záberov, ale že hneď to vymazali. A potom sa traumatizovali celú dovolenku, že čo keď to sa odosiela niekde do nejakého cloudu, kde sú zmazané fotky celého sveta. No to môže byť. Vieš? Takže nemáš tam vôbec nič také. Nič nejaké závažné. Závažné. TikTok. Išla by si na to, alebo nie? Ja hlavne, pre mňa toto už je úplne, že je inde a myslím si, že by som tam mohla byť, ale nenaplnila by som vôbec content. Že tamto, aj mne to prípada tam, že tam buď musíš vedieť tancovať alebo spievať, alebo najlepšie, keď vieš oboje a vtedy sa to dá využiť. Aj môžeš vedieť, ale ja to nejak neviem predstaviť to v podstate robiť. Že teraz si zapieš, mne to príde absurdne, zapieš si telefón a začneš presne robiť takéto tie divné, ja neviem, pohyby a tanečky a potom to zdieľaš a čakáš na reakcie ľudí. Teraz, keby si bola choreograf, tak podľa mňa musíš byť na TikToku, lebo tam vidíš všetky tie akože trendy. Tak je to potom iná cieľovka. Je zaujímavé, ja som čítal, že vo Veľkej Británii je vlastne TikTok najpoužívanejšia sociálna sieť. A my starneme, evidentne. No ja viem, že hej. My sme vyvíjali sa aj v čase, vyvíjali sa aj sociálne siete. Ty si pamätáš, kedy si na ne prišla? Že kedy to bolo? Že kedy sa prihlásila tam? Ja som ich neznášala. Pamätám si, keď som vyhrala vlastne Miss, ako sme spomínali. 2013. Pred Kristom. Áno. A proste mali sme fanpage na Facebooku. Áno. A ja, že pre Boha, že mne sa tam nechce odpisovať, neviem to, strašne veľa sa ma pýtajú ľudia a všetky tieto veci, čiže v podstate mala som to ako prácu, že teraz som si sadla za to raz za týždeň a začala som odpisovať, ale proste nemala som to rada. A v podstate nás ako tlačili do toho, že dávajte tam niečo, samozrejme bolo to potrebné, ako
rámci nejakých výstupov. No a potom v podstate, ako som robila projekt, tak začal taký veľký boom práve na Instagrame. Aha. Kedy to hrozne začala práve svetová súťaž Miss World požadovať, aby tie finalistky mali Instagram, aby dávali výstupy a ja, že no preboha, že dobré. No a vtedy som sa práve tak nad tým zamyslela, že nebaví ma to, dobre, to je jedna vec, tak chcem to robiť aspoň profesionálne a brala som to ako niečo, že už keď to človek vypustí, tak už niekde to je a už sa to proste si to raz nejaké moje dieťa vygooglí. No jasné. Takže preto som tam vždy dávala veci s rozumom a keď mi niekto povedal, že tam teraz točí a všeli, čo tam dá a tie Snapchaty, to tiež pre mňa úplne nepochopiteľná vec, a že teraz na tie Snapchaty dá nejaké videá, neviem čoho a vrajme, ale to proste niekto si to niekde uloží, raz to niekto vytiahne a ty nikdy nevieš, kde proste budeš niekedy o niekoľko rokov, alebo že si to pozrú tvoje deti, preboha, že to je pre mňa úplne, že ale ja, to tam je 24 hodín či koľko a proste poď to preč. A ja, že no neviem. A niekde možno je taký cloud, kde sú všetky snapy celej našej civilizácie. Takže vieš byť aj offline? Samozrejme. To znamená, že čo? Že dokážeš si vypnúť telefón? Ja sa priznám, že si nedokážem vypnúť telefón, ale viem ho mať napríklad po 10. večer, viem ho mať úplne v inej miestnosti a ja som úplne niekde inde. Nemám s tým problém. Máme hocikedy také, že teraz ocino oslavoval 60-ku. Neverím, on je taký mladý? No, odišli sme na chatu a v podstate na takú, že tam nie je signál, že 4 dní bez signálu, úplne očistá, úžasný pocit. A všetci potom sa ma pýtali, či sa mi niečo nestalo, lebo Instagram nič a vrajem... Už si nepridala storku 2 dní, čo sa deje? No, si OK? No veď práve, a toto už začína byť trošku také scary. Hej, ja som teraz asi možno 2 alebo 3 dní dozadu som čítal, že unikla z Instagramu nejaká akože ich interná nejaká správa o tom, že vlastne Instagram sám o sebe povedal, že je škodlivý pre predovšetkým mladé dievčatá. Je to pravda, akože mne osobne sa presne mám takú skúsenosť s tým, že pred pár rokmi mi zavolala kamarátka tiež akože z branže modelingovej a hovorí mi, že má jednu slečnu, ktorá má 12-13 rokov, je proste, má anorexiu, je extrémne už že veľmi zle na tom, ale že hrozne by si prijala sa stretnúť so mnou. OK, ja, že, wow. OK, a že prečo? A ona, že no lebo ako ona, ja sa jej veľmi páčim s tým, že som inšpiratívna pre ňu a chcela by vedieť, že napríklad čo jem a ako cvičím. Čiže sme sa reálne stretli, ja som ju zobrala na prehliadku do backstageu, videla, jak sme si tam dali pizzu, vrajím, že pôjdeš tam s nami, ale budeš robiť to, čo vlastne robia tam dievčatá, tak sme objednali pizzu, kolu, vrajím, musíš si dať, lebo ona, OK, že to môžem, vrajím, hej, môžeš, daj si. A bolo to hrozne rozkošné. Doteraz sme v kontakte. Super. A v podstate nastavila sa na také, že OK, aj cvičenie, vrajím, ale už je ty máš iný metabolizmus ako ja, čiže ja musím cvičiť 5-6 krát do týždňa, ty nemusíš, lebo ty proste ešte rastieš. Čiže také bolo to ako hrozne náročné a keď som sa vlastne na to pozerala, že je to strašné, lebo v podstate človek si to tak premietne, že čo keby, presne to bola moja dcéra. No jasné, a teraz áno. jej vzor má byť nejaká americká, nechcem nikoho akože urážať, ale jasné, že vešiak na šaty. Že úplne tie ženy, že ktoré niekedy sme mali vzory úplne, že nádherné ženy, elegantné, teraz sú to také, že jemne eroticko, nejaké úplne na hrane vulgárne OK, že skoro typy. Pornoherečky. A teraz ja rozmýšľam, že kde sa stala chyba. Že vlastne, že prečo obdivujeme nejaké Kardashianky alebo proste tieto typy žien, ktoré sú vytvorené bublinky a taká tá realita je úplne inde. Áno, súhlasím. Ako v tomto musia samozrejme, toto je na úplne aj iný podcast, aj akože inú debatu, ale myslím si, že rodičia v tomto spĺňajú akože tých atribútorov toho, že čo je dobré a čo nie je úplne dobré. Je to samozrejme na úplne ďalšiu inú debatu. Poďme späť k tvojmu telefónu, lebo viem, že a vidím, veď máš ho tu na vyložený Z Flip 3. Pre teba ako influencerku, aj teda influencerku, čo musí spĺňať telefón, smartfón? Čo tam musí byť? Dobrý foťák.
Pre mňa je akože to je úplný základ a odpadla som, keď som začala že fotiť jedlo a dala mi tam, že režim jedla. Áno. A ja, že aha. To ten telefón vie rozoznať, že to je jedlo. A normálne si vrajím, tak som zamierila na pohár a taký pohárik mi tam ukázal potom topánku, že vlastne tá optimalizácia toho prostredia, že to má nejakých 220 rozlíšení ako nejakých vecí a v podstate fakt, že úžasná vec. Takže v podstate foťák. A foťák s tým, že naozaj fotky, ktoré aj ty pridávaš na Instagram, že nepotrebuješ mať profesionálneho fotografa s turbodelom, foťákom na to, aby ti spravil Instagramovú fotku. Ako baví ma na tom telefóne, že má veľkú obrazovku, čo je pre mňa výhoda, pretože veľa aj pracujem na telefóne, že vlastne notebook je fajn, ale všetky maily a všetko riešim na telefóne. Tým, že je to vlastne, vieš si rozdeliť tie obrazovky, tak vieš mať hore e-mail a odpisovať dole. Toto to ja nemám úplne, takéto. To je strašne cool vec, alebo máš fotky a vlastne si pretiahneš tie fotky do mailu vlastne posunutím. Aha. Čiže to sú fakt, že také vychytávky, že ma to hrozne baví a čo som sa smiala, keď sme boli teraz v Karlových Varoch, tak to som ďalšia vychytávka, ktorá je taká, že pomimo, taká srandovná, sedeli sme s Evelyn a hovorí mi, že to je strašne cool, to je jak tie Včka, že keď ťa niekto naštve, že ho nielen, že vypneš, ale ty ho zaklopíš. Áno. Že je to proste dramatická vec. Takže to nie je len, že zložiť telefón obyčajne, jasné, ale... že ho proste, to je úplne iný feeling. Áno, tie Včka tu už boli samozrejme v minulosti, potom to všetko išlo do takýchto akože ploských vecí, teraz možno sa to vracia tak ako keby jemne späť. Tento telefón, ktorý máš aj ty, je vodeodolný, to tiež je pre teba dôležitá črta? Alebo fičúrka? Takto, páči sa mi táto možnosť, ale bojím sa ju vyskúšať. Nikdy si nehodila telefón, takže že si skočila do bazéna s telefónom? To nie, ale no, že ja som videla tie videá, že tak natáčajú ľudia, že vlastne že skočí, že si zvonku dnu. No ale bojím sa o ňoho. Vôbec. Ale počuj. To požičiaš mi tvoj? Požičiam. Akože slaná voda nie je úplne odporúčaná, more nie je úplne akože tip-top, aj keď by si ten telefón hneď umýla, nič sa tomu nemôže stať. Čiže na kajci ho nebudem brať, hej? Asi do vrecka. Asi skôr nie, ale pre mňa to je napríklad dobré, že čo ja viem, aj keď si na výlete niekde v horách a napríklad, že prší, alebo tak, že vlastne nemusíš riešiť to, že ježiš, dám ten telefón. Tak toto áno, už ho zapršalo, že to je dobré, alebo ja neviem, že... kúpať s ním, to nie. Ale môže sa, sprchuješ sa, máš telefón položený, niekde, kvapky vody, váriš, polievka. Je to podľa mňa celkom akože slušná fičúrka. Moja žena takto utopila laptop a tvárila sa, že niečo je na ňom pokazané a potom som zistil, že ho mala vo vani. Takže asi pravdepodobne vodeodolnosť je celkom slušná vec. Určite áno, vyskúšam. Aj do tej najmenšej kabelky alebo vrecka najúžších nohavíc sa zmestí nový Samsung Galaxy Z Flip 3. Zložený meria len niečo cez centimeter, no pritom ide o výkonný 5G smartfón. Na to, aby ste si spravili selfie duálnym zadným fotoaparátom, ho ani nemusíte rozložiť. Skontrolujete ju na vonkajšom displeji, rovnako ako nové správy či prehrávanie hudby. S rozdelením hlavného displeja na dve polovice môžete zároveň pozerať video a odpisovať kamošom. Vyberte si zo 4 farieb tú najkrajšiu a vyskúšajte možnosť krásneho i odolného smartfónu Samsung Galaxy Z Flip 3 5G. Sme späť, stále sa rozprávame s našim dnešným hostom Karolínou Chomistekovou. Ty fandíš vodným športom? Fandím veľmi a všetkým športom. Všetkým športom a tým vodným, čo je na tom špeciálne? Alebo akým vodným? Čo robíš možno tak najaktívnejšie? No, v lete kitesurfing, bike. Wow. Beh, to je klasika. A yoga na stretching. A v zime ski alpy. Milujem. To je najviac. To je najlepší relax. To ako milovala som lyže, ale tak som objavila ski alpy, to je úplne že iný pocit. Alebo, že ráno si dáš fresh track a po obede ideš na ski alpy. Počkaj, to je úplne s tebou súhlasím. My sme tá istá krvná skupina, to je evidentné, lebo ako lyže, to sú 90. roky. A hlavne tí ľudia ti prídu také leniví, nie? Keď ideš ski alpuješ hore a na lanovkách vidíš hore, zapneš to a zlížuješ si to. Ježiš, perfektné. Takže toto
toto určite ako odporúčame vrele a blíži sa nám pomaličky zima, ale myslím si, že až tak skoro to ešte nebude, takže môžete takéto niečo otestovať. V roku 2013 teba teda vyhlásili za najkrajšiu Slovenku. Poďme ešte trošku retrospektívne na to, že aký to bol pocit, keď si vyhrala? Bolo to milé, no. Túto otázku si už podľa mňa dlho nedostala, nie? Bolo to dávno a bolo to milé. Koľko si mal vtedy rokov, ak sa smiem spýtať? Už asi 19, no. 19 tak to som bola taká stará. Z tých starších. No 18 sa môžeš prihlásiť, tak to som akurát mala 19. No. Ale to ti zmenilo život, nie? Akože podľa mňa no, zmenilo to ako dosť, pretože ja som akurát vlastne vtedy nastúpila na školu do Bratislavy, na vysokú školu, čiže som sa odsťahovala z domu, do toho vlastne táto súťaž. Ty si odkiaľ vlastne? Orava, Oravský Podzámok. No, nevadí. Nevadí. Tak to si zlatý. Nie. Teším sa. No a potom vlastne sa ti naštartoval život asi. Bolo to také, že ja som dovtedy mala všetko na také klasické 5-ročníctve, že škola, vysoká škola, deti, toto som mala takto v hlavičke, presne, že ak všetko bude. A potom sa to všetko tak nejak úplne že zmenilo. Ale bolo to fajn obdobie, bolo to pekné obdobie a samozrejme mi to zmenilo, ak sa to hovorí, zmenilo mi to život. No tak určite áno, lebo to bol akože takzvaný major step, že zrazu si sa proste ocitla v úplne inom svete. Ten modeling potom nejakým spôsobom do toho prišiel. Tvoj najväčší modelingový úspech, alebo jeden taký, že na čo si pamätáš, robila som kampaň na, ja neviem, teraz toto a to ma bavilo. Tak rada spomínam na to, keď vlastne mi napísal Fernando Alonso a fotila som kampaň pre jeho vlastne značku športovú Kimoa. OK. A to bolo veľmi fajn. Akože on je úžasný človek, športovec celkovo a celý ten tím, celá tá idea tej značky, pretože je to celé vlastne sustainable. Teraz neviem nájsť to udržateľné, presne tak. Udržateľné, takže to bolo veľmi fajn. Takže to bolo také niečo, na čo ako hrozne veľa skúseností typu, že obdivuješ nejakého fotografa, pozeráš si jeho fotky, tvorbu a zrazu dostaneš job a on to fotí, tak si vraj, že wow. Čiže to sú také tie, a to si pamätám, že som fotila kampaň pre jednu vlastne športovú zimnú značku a fotili sme to v Alpách a to bolo nádherné ráno, východ slnka, úplne na tých horách, ja som to úplne milovala, vraj, môže si zaličovať potom. Čiže to sa samozrejme nekonalo, ale len ten pocit toho, že fakt, že si na tých horách, úplne že nádherný hotel, všetko perfektné a hrozne je to aj o tom týme ľudí okolo pre mňa aspoň. Ja vnímam tak tú ľudskú energiu, mám rada pracovať so super ľuďmi a niekedy možno to není ani taký obrovský job, ale keď je tá energia proste dobrá, tak je na to super spomienka. Preto ti niekedy odporúčam, keď do budúcnosti budete organizovať misku, že pokojne to môžem prísť moderovať a nemusí to moderovať niekto z Čiech, vieš. Akože dávam sa do ponuky. Posledné záverečné veci. Ty si čím chcela byť, keď si bola malá? Zubárka. A zuby, to si ty robila? Ja som mala jednak traumu. Zubárka. Lebo bojím sa ich doteraz, ale mám super zubárku, musím povedať. A keď som bola malá, tak vlastne tým, že som mala hrozne rýchlo tieto dospelácké zubky a malú hlavičku, tak sa mi všetci smiali, že mám veľké pery a veľké zuby. Takže z toho som mala úplne, že traumu. To je najlepšie. Chcela som si dať zmenšiť pery, všetko. A potom vlastne sa to tak nejak otočilo. Že potom ti telo dorastlo, skrátka, na tie ústa a na tie zuby, no. A hrozne som mala traumu zo zubárov a celkovo, tak si vrajím, že možno keď budem zubárka, tak ma to bude menej bolieť, pochopím to a takú mám vlastne logiku celý život, že keď niečomu rozumiem, tak som s tým v pohode. Takže som si myslela, že keď tomu porozumiem, že ak to funguje, že nebude tak bolieť a už nebude mať ten strach z toho. No, ale pochopila som to aj bez toho, aby som sa stala zubárkou. Si dospelá, si šikovná. Čo ťa čaká pracovne najbližšie? Máš niečo také, že čo sa oplatí vypichnúť, že idem teraz tam a možno niečo z toho uvidíte aj na mojom Instagrame? Plánujem teraz Paríž, pretože som tam žila vlastne 2 roky a hrozne mi chýba, lebo som tam práve ako začalo celé toto obdobie covidové nebola a vždy som tam chodívala minimálne 2-3 krát do roka a chýba mi to hrozne, čiže som teraz taká, že určite tam chcem vycestovať ešte nejakým spôsobom pred Vianocami.
Takže tak a také menšie nejaké cesty. Dobre, klasicky. super. Budeme ťa sprevádzať, teda len tak, ako ty nám dovolíš, aby sme ťa mohli sprevádzať na tvojom Instagrame. A ďakujeme ti veľmi pekne za návštevu. Ber si pekne Z Flip 3 a užívaj s ním nejaký ten príjemný čas. Ďakujem ti veľmi pekne. Ďakujem aj ja. Tak, našim hosťom bola Karolina Chomisteková a niekedy, keď sa uvidíme, tak budem rád. A ja? Napríklad môžem ísť moderovať tú misku. No to už nie je moje režii. Nie, už tam nie si, ale nepoznáš tam niekoho, kto by ma tam mohol zamestnať? Vieš, tieto kontakty, to je vždy ťažko, vieš, že sa zaručiť za niekoho, keď nevieš, ak to dopadne. Na čo sme ju volali? Ďakujem ti veľmi pekne, ahoj, čau. A ja ďakujem.